Mali by sme byť najzdravšia generácia v histórii. Máme viac informácií a lepšie podmienky na to, aby sme žili dlhšie, silnejšie a vitálnejšie. A napriek tomu mám pocit, že ideme úplne opačným smerom. Tým, že si dnes môžeme všetko dovoliť, strácame drávosť, disciplínu a odolnosť. Steroidy dnes užívajú veľmi mladí ľudia. Ako keby to boli obyčajné doplnky výživy. A k tomu siahajú po stimulantoch takých silných, že sám by som nemal odvahu ich vyskúšať. Cvičím naturálne už 13 rokov a verím, že fitness nemá byť o skrátkach, extrémoch ani ničení vlastného zdravia. Má nám pomáhať byť zdravšími, silnejšími a výkonnejšími aj o 10, 20 alebo 30 rokov. A presne preto som založil Klomio. Poctivú značku pre ľudí, ktorí chcú kvalitnou výživou podporiť zdravie, výkon a vitalitu. Bez extrémov a zbytočných sľubov. Nájdeš u nás prvý kozí sorvatkový proteín vyrobený na Slovensku, kvalitné proteíny, doplnky výživy, liofilizované ovocie a fitness oblečenie. Nehľadaj skrátky. Buduj telo, ktoré ti bude slúžiť celý život.